prichádza môj prvý host, Zdena Studenková. Ahoj, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer všetkým. Tu ti hrali nejakú pesničku. No, ja viem. Čo to bolo? Z čoho to je? Krásia na dlani. Dobre, pekná pesnička. Čak to bola pesnička roka svojho, no, svojho roku, keď to som to naspívala. To som našiel na hladne, ktorá sa volá Diskotéka opusu 3. Dobre, ale rok nehovor. Prečo? Ja na svoj vek dosť dobre vyzerám, takže môžem. No možno. Čiže bol to rok 1800... Ale nie. No, ale musíme povedať, že som rád, že si ku mne zavítala, lebo zas ty si bola jedna z prvých hostí v neskoro večer a to už je nejakých pomaly aj 5-6 rokov. 6. rok začíname. Presne. Tak ty si bola ja som v nejakej tretej časti. Ty si doniesla knižky. Áno. Jedna bude pre teba, ak ťa to bude baviť, a jednu môžeme posunúť divákom. No, posunieme, ale... Páči sa. No, tak to je Zdena Studenková, som herečka. Rozhovory s Jánom Štraserom. Áno. No, ďakujem veľmi pekne. Tak ja hneď teraz venujem našim divákom, keď nám teraz napíšete na Facebook alebo Instagram, aj tam, dostanete tým, že ste v zákulisí, jednu som videl. Jednu si nechám, jedna je moja a dve máme príde. Ešte máš jednu tam, som videl. Nemám. Tak mi jednu ešte dáš potom, dostanete aj tam, nebojte sa, dostanete aj na Facebook, aj na Instagram krásnu knihu. No, od Zdenky. No, ale prosím ťa pekne, na začiatku som hovoril, že ideme do prítomnosti. Pred chvíľočkou sme videli, lebo začala nová séria Tretí ročník Zem spieva. Ano, to bolo ano, pred nami, pred ano, chvíľočkou ano, ste to mohli ano, vidieť v televízii. A ty si tam bola. Áno, ja som bola tutorkou vlastne pre Západoslovenský kraj, takže som predstavila troch účinkujúcich. A bolo to veľmi zábavné, lebo som bola v Šulekove, tam ma dokonca čepčili, si predstav. Potom som bola v Rači, v takom klasickom, dá sa povedať, a mnoho ročnom krásnom krúžku, hudobno, tanečno, speváckom. A potom som prezentovala jednu dievčinu, ktorá je síce z východu, ale pracuje v Bratislave. A tu sme prezentovali v Horskom parku. Tak si hovorím, tak v Horskom parku, no, že porozprávame sa. A vyzvali ju, že či by nezaspievala. Teraz v tom Horskom parku tie mamičky s tými kočíkmi a tí psíci a to tam tak pobehuje. A ona, že tam môžem, lebo východniarka, nie? Pustila, začali padať aj listy zo stromov. To bol taký hlasisko, psi že to začali si začali zavíjať. Psi sa pridali všetko, mamičky, že deti nám zobudí a tak. Ale bolo to ohromné, bol to taký ten naturálny, ano, krásny hlas. Takže ja im hrozne držím palce a dúfala by som teda... Že niekto z nich do finále, vieš, no, to ty finále, potom s nimi musíš tam niečo odprezentovať. No a ty čo by si tam aj zaspievaš a tancuješ folklór? Ako si ty na tom s folklórom vlastne? No, bola kedy, keď som bola na strednej škole, tak som dokonca bola v takom železničiari, volalo sa to železničiar, to bol folklórny súbor. On sa potom premenoval na Dimitrovca, však Dimitrovec to je vyšírený súbor. A ten železničiar bol zaujímavý tým, že my sme vlastne piatok nás nalodili do vlaku a cestovali sme, ja neviem, na východné Slovensko a cestou naspäť niekde na stredné a podobne a tak. A všade sme vystupovali a ináč sme žili v tom vlaku. Mm-hmm. Takže v tom vlaku vzniklo strašne veľa manželstiev. Tak to až. Deti. Deti. Notorických alkoholíkov. Proste, no vieš si predstaviť, žiť každý víkend vo vlaku. No áno. Takže to bolo také jedno obdobie veľmi zaujímavé. A ty si v jedálnom vozni, alebo... No, tak mne sa nič také neprihodilo. Nič tragické sa mi neprihodilo. No, ale bolo to v každom prípade akože zábavné, lebo ja som chcela vyskúšať všetko. No, jasné. No, takže som trošičku zabrdla aj do toho spievania. No, dobre, ale tam si spievala či tancovala, či všetko? Tam som spievala. Spievala? Spievala. Tam som bola v prvom sopráne. V prvom sopráne? Ó, ty si soprán? Áno, ja som bola, už teraz už nie. Teraz už nie. Teraz už nie. A aj si pamätáš niečo, či?
Tak, ktorá bola taká obľúbená tvoja? Už ten folklór už pôjdeme od toho preč. No, buď taký láskavý. No. Tak ja sa priznám, že ja mám strašne rada tú uspávanku, ktorú spievala najkrajšie naša známa folkloristka, pani Darinka Laštiaková, na kamenečku sedela. To mi hneď vyhrknú slzy, lebo áno. Ja už som v tom veku, keď som sentimentálna, vieš. Ja plačem pri hymne, ja plačem, keď niekto preskočí žrť. Ja plačem už pri všetkom, ale tak to má byť. A tu doma sa toto deje, že áno, ja pustíš hymnu a Braňo skáče cez žrť. Ale ja si myslím, že to je strašne dôležité, no, že naučiť sa púšťať tie city nielen na seba, ale aj von zo seba. A je to hrozne také akože očisťujúce. A ja to mám tak rada. A na to je ten folklór napríklad svetov. Áno. A tých príležitostí, kedy človek také tie pozitívne emócie môže dať zo seba von, nie je ich veľa v živote. Ale je to veľmi dôležité. Áno, je to veľmi dôležité. Áno. No a keď si hovorila ten soprán, ale počúvaj toto, či je pravda o tebe, som sa dopočul, že ty si veľký milovník opery. Ano. A že zbieraš, že máš doma DVDčka, filmy, alebo neviem čo všetko. Mám. No, ja nielen, som nevedel. Nielen to, že mám, ale ja mám dokonca takú aplikáciu, ktorá sa dá už kúpiť. A za pár eur si kúpite aplikáciu a máte 600 opier z Metropolitnej opery. To, čo tam stojí dobrý lístok $480, tak to ja si pozriem doma na veľkom televízore s kvalitným zvukom a tak ďalej. Takže je pravda, že som tak trošku, ako povedala by som, fanúšik tej opery. A dokonca pred pár rokmi som si dala taký záväzok, pred dosť pár rokmi, lebo Pavarotti už nie je medzi nami, že uvidím aj veľké hviezdy naživo. Mm-hmm. Tak som bola aj na koncerte Pavarottiho, bola som na Domingovi, bola som na Carrerasovi, Metropolitnej opere, ešte kým ochorel na rakovinu. Vo Viedni som bola na pár operných spevákov. Je to, ak je dobre spravená opera, je to zážitok. Ak sú fantastickí speváci a sú do toho vliaté veľké peniaze, tak to je najväčší zážitok, aký môže byť. Tak ale ty si takto akože... Ty fičíš, hej, že normálne, že telefóny a toto, internet, aplikácie. Nie, na tom nefičím. Teraz som práve dvakrát jednému človeku poslala jeho vlastné číslo. Tak lebo to si ma prekvapila s tou aplikáciou, vieš? To ti niekto tam dal asi, Braňo. No pochopíte, on. No tak niečo musí aj on robiť. No však, áno, áno. Však nič iné nerobí. No však jasne, ty nie si takto technicky? No. Čo? Ja? Nie? Vieš čo, ja píšem na tom, ja nechápem, jak sa tam tie prsty zmestia. Ani mne sa nezmestia. Ja to nechápem. A tie deti všetky majú potom ten zápal tohto nervu tu. To je ten karpálny tunel, či ako sa to volá, tunel, nie? Lebo všetky, že trrrr, takto idú. A ja toto neviem, lebo ja nikdy netrafím to písmenko. No. Potom sa mi to prepne na rozsypaný čaj, nejakú čínštinu. Tam dáš. Vieš, no to je... Pre mňa je to katastrofa. No počuť, no a ja tie preklepy, to mi ide na nervy. Ja to nečítam po sebe a ja vždy na miesto ďakujem, lebo D je vedľa F. Toto ja bežne napíšem. No tak. A minule som napísal, fakujem veľmi pekne do konca ešte. Takej slečne, neviem, čo si myslela potom. Čo jej tým chcem naznačiť? No, ešte, to... že si to riaditeľovi televízie nenapísal. No, vy toto. No a Braňo, čo má teda nové? Keď už sme ho načali, že Branko, teda sa nové? Ti stará o tak Fredžel, samozrejme, to je jasné, ale... No, Branko napríklad si predstav... Čo robí? Tak to, že chodí každú nedeľu do Chrontany, lebo hrá stále futbal, lebo v živote nebol šťastnejší, ako keď Mufuza vyhrala tú bronzovú medailu v Rusku, Soči. Čiže to? Áno, áno. A Branko bol strelec góla, takže... To bola najväčšia trofej v jeho živote. A no, tak. Ja som v poradí okay, druhá, ja som druhá. Ale prosím ťa, pekne on toto leto, on sa rozhodol, že zabehne maratón. Iha. Ale akože, nie vlastne maratón, triatlon. Triatlon? Triatlon. Tak sa rozhodol, tak celé leto trénoval. Takže ja som si užila perfektnú dovolenku. Ale zasa, predtým, keď sme chodili na dovolenky, tak on sedel stále v hale na počítači. Takže sme sa videli pri raňajkách a pri večeri. A teraz zasa bol... Teraz bol ráno. Ráno hodinu plával. Ale to pozor, akože, ešte púlboj. Ja nevieš, čo to je. Čoho? Poolboy. To je taká vec, jak figurka, trošičku jak taká, keď sa hrajú kolky. To si musíš ložiť medzi nohy. Potom si dáš... Toto si mu dovolila. Plávacie blany si dáš. Potom si dáš štipec na nos.
to všetko musíš mať, no jasne. Potom musíš mať tie okuliare a ten pulboj na to, aby ti dvíhal zadok, vieš. Akože bazénový chlapec? Áno. A s týmto, hej, a učil sa, aby nie, že jedno tempo dáš a nadýchneš. 6 musíš dať a potom nadýchneš, chápeš? A toto kde prevádzkoval, prosím ťa? Toto v bazéne každý deň hodinu, hej. Potom na obed išiel hrať tenis, vrátil sa, potom išiel na 2,5 hodiny na bicykel a večer pred večerou ešte išiel 10 kilometrov behať. Áno, vrátil sa kedy? Vrátil sa pred večerou. Áno? Pred večerou. Ja by som prišiel o 3 dni. Ale zasa vtipné bolo, keď mi hovoril, akože ideš so mnou. Ja že no ešte to tak do nejakej dzeziny išiel tam akože na ten triatlon, no nevadí. Že prišiel na ten... Vieš sa predstaviť, že by som čakala cieli na triatlone ja. Že... Braňo! No. Však by si ma rozobrali do domácnosti, rozumiem. No nič. Takže som tam nešla a teraz on prišiel a hovorí, tak jak si dopadol? Super. Bolo nás 112, bol som 102. Jako, ale to je v pohodičke. Len mal som trošku problém, lebo prvé je, že sa pláva. Hej? Mm-hmm. A teraz oni, tí všetci magori, majú už tie oblečky a tak. No, potom majú bicykel, potom je druhá disciplína bicykel a tretí je beh. No a v tom bicykli oni už majú zaháčknuté, nachystané tie bačkory, do ktorých sa obujú. Vôbec... A vyzliekajú sa behom z tej vody. Áno, všetko robia takto. No. A Braňo, že no tak, ako som prišiel a povedal som, že kde je fén? Oni, že... No, že nebudem predsa s mokrou hlavou. Áno, ešte prechladne. Ale hlavne on má hroznú fóbiu, keď má vodu medzi prstami. Takže hovorím, ako fén, ne, na to som sa vykašla, ale vodu medzi prstami som si vytrel pekne. Všetci už boli preč z vody. Tak tí mali 20 kilometrov na bicykli už medzi tým. Teraz on hovorí, že pred závodom som sa pýtal, ako si ja v tých 112 bicykloch nájdem ten svoj. Nemusel som sa pýtať, lebo keď som prišiel, bol tam len môj. Potom išiel beh a hovorí mi, no keďže boli predo mnou, tak som zrazu prišiel na križovatku. A nevedel som, či doprava, doľava. Hovorí si, no ešte keď sa tu stratím, to bude hrozná hamba. Ale došiel 102. Ale pozor, ďalší triatlon už dobehol ako 70. No, z koľkých? No, to bolo tiež asi okolo 100. No tak to potom dobre. Takže obrovský pokrok. To išiel s fénom, zrejme. Rýchlejšie si tú vodu, nie? Už si kúpil taký obleček, vieš. Kúpil si tie špeciálne, no tak toto. Bačkory si tie, čo už sú zaklipsované, tam nekúpil, ale akože obleček už mal, vieš. No tak to je frajer. Takže no, tak, tak. Držíme mu palce, nech teda. A ja mu držím palce, len nič z toho nemám. Rozumieš, on príde a povie, že tak bol som síce 102, ale čo myslíš, s kým robila televízia rozhovor? A čo ja no, z toho ja... mám? No. Akurát špinavé prádlo. No. Akurát špinavé prádlo. No. A nič domov nedoniesol. No tak musí zamakať, aby vieš, išiel medzi profesionálov a tam už tam sú aj... Tam si to musíš zaplatiť. Ešte aj toto. Keby vieš si čo, išiel... zruž mu to. Zruž mu to, čo vymýšľa z prostosti. Bože, a mne diriguje Fragile, spieva. To robí, no. To robí stále. To z toho jeda, čo nie? No. No. No tak potom čo? No, dobre, takže už nehajme Braňa. Tak, divadlo. Čo nové v divadle? Kam v tomto novom roku, lebo sme vlastne začiatok roka je, čo ťa čaká, aká premiéra, v čom hráš, pozvi divákov? No, divadlo je to, čo ma najviac baví. V divadle robím aj najviac. Momentálne vlastne som pred dvoma premiérami, dá sa povedať, v rozmedzi 14 dní, lebo simultáne skúšam dokonca dve hry. Fyha. Jednu u nás v Národnom divadle, ktorá sa bude volať Divadelný román, a jednu v divadle Pavla Orsaga Hviezdoslova, ktorá sa volá takto. Originál hry sa volá Mein Kampf. Uh-huh. Ale vzhľadom na to, že prídu voľby a mohli by nás označiť za propagátorov niečoho, tak asi zmeníme názov. Ale je to veľmi dobrá Taboriho hra. A potom zasa hneď začnem skúšať ďalšiu hru s režisérom Polákom, ktorá sa volá Ingmar Bergman. A zároveň v štúdiu S hru, ktorá sa volá Pardal s Emilkom Horvátom. Takže ja budem mať do konca sezóny 4 premiéry. No tak to je ale dosť. Hej.
Áno. Ale pozrieť sa, na čo môžu také, čo by si pozvala na akú hru. Momentálne, čo neskúšaš, ale čo hráš už. Teda. Čo hrám? Tak, áno. V každom prípade... Tak, nemusíš všetko vymenovať. Ten, kto nevidel Bál... Áno. To je Timrava. Áno. Slovenská klasika, ale spracovaná našim úžasným Dankom Majlingom do dramatizácie. A je to hra, kde do polovice ľuďom tečú slzy od smiechu. Na konci plačeme všetci spolu nad obrazom slovenského národa. A tak to má byť. To je taká úžasná hra. Potom zasa robíme, ak niekto pozná, určite pozná úžasného autora absurdných poviedok Roalda Dahla, tak zasa máme zase adaptáciu z Roalda Dahla a to sa volá Apartman hoteli Bristol. To je zasa roztomilá komédia. Máme ťažké predstavenie Ruské denníky. To je zasa Rachmanovová, ktorá je v Rusku dodnes zakázaná ako autorka. My ju inscenujeme. A je to z obdobia nástupu súdruha Lenina a toho, čo môže hroziť každý deň, keď sa nezblázni niekto. No a potom 6 sezón majú Leny Riefenstahl. Už mám 135. reprízu za sebou a je to moja absolútna chuťovka, lebo je to od tej nemeckej hitlerovej režisérky a kameramanke Leny Riefenstahl a je úžasne prerozprávaný príbeh jednej mimoriadne zvláštnej ženy. Tak držím palce, nech výjdu tie premiéry, čo chystáš, nech majú taký úspech, ako veď vlastne všetko doteraz tvoje. No a ty vieš, že tu na vždy nejakú hru hráme. Aha. A dnes je taká dobrá príležitosť, vlastne môžeme na to aj nadviazať, to sme tu už hrali viackrát, keď máme ako hostia vynikajúceho herca alebo herečku, ktorá má veľa predstavení, tak ako ty, a veľa monológu a veľa textu v hlave, že potvrdíš mi to, že aj tebe sa stáva, že keď máš toľko textu v hlave, že niekto niečo povie. A tebe zrazu, ako keby ti niekto nahodil repliku z hociakej vety, ti zrazu začne naskakovať text z hry. No, tak... Že keď tých textov je tak veľa, že ti pripomenie to, zrazu, keď to... niečo počuješ, že ti to... To ani tak nemám, ale zasa veľmi rada používam niektoré repliky z hier. Lebo sú úžasné, napríklad taký Oscar Wilde. Áno. Keď niekto trepe, tak sa ho môžeš spýtať, a vy rozumiete všetkému, čo hovoríte? No. Vieš? Áno. To je napríklad veľmi jednoduchá veta, odpalkuješ človeka. No jasné. Ani nevie ako. A keby sa sťažoval, povieš to, ja nie, to je Oscar Wilde. No. Alebo niekto, kto je absolútny narcis, tak mu povieš, ak sa človek zalúbi sám do seba, táto láska môže vydržať po celý život však. Vieš, to no. sú... Krásne. Tak ideme na to. Takže ty kto? Sa pripravuj, ja si vyberiem nejakú obeť. Stačí nám jedna veta, hociaká, alebo súvetie rozvité. Dobre, idem niekde, čo ja viem, tuto ďalej idem. Vyberám si zásadne tých, ktorí sa na mňa nepozerajú. Áno, áno, to je systém, ano, to systém, je systém Štros. Áno, systém Štros, ale tuto sú mladé baby, a tak tie nám niečo povedia. Hoci čo vás napadne, to je jedno nejaká veta. A ty máš za úlohu na tú Dávajte vetu... Dávajte si veľký pozor, čo na tú vetu... Odpovedať nejakým monológom, teda. A. Takým, aby sa ale k tomu hodil. Takže niečo nám, čo? No. Na no, ťažko na niečo. Aj a takáto to, skvelá vieš, herečka ja, na to, no. To je presne o tom, jak ľudia povedia, že naše, keď vám vypadne text, tak si vymyslíte. No. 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 To je jedno, čo ste dnes zažili, alebo čo sa chystáte zažiť večer. No dneska to bol veľmi zaujímavý deň a ešte zaujímavejší bude. A že čo sa stalo teda, keď bol taký zaujímavý? A čo sa stalo? No, kúpil som si kanvicu. Koho? Kanvicu. Kanvicu, čo? Rýchlovarnú nejakú? Rýchlovarnú. A čo? Ale bude variť asi pomaly, lebo na internete je pomalá kanvica. Ja, takže poďme k dať nejakú... Počkaj, ja tomu nerozumiem. Ani ja, to nevadí. Počkaj, Zdenka. Ja si sa... Vieš čo, sadni si, máš chvíľu. Tam je pomalšia elektrina? No, povedzme. Nie, podľa mňa to sú tie predpisy EU, že nemôže mať tá kanvica už taký výkon ako takedy, vieš? No ja sa obávam, že dnešná mládež teda nemá úctu k autoritám. Moja drahá, ja viem. Ja viem, že môj postoj sa vám teda zdá byť krutý, ale žijeme v krutej dobe, áno? Áno? A každá takáto pochybnosť môže mladých ľudí viesť k revolte. K socialistickým myšlienkama. A nakoniec vieš k čomu? K revolúcii. No? No, ale pozor. Vy poznáte na univerzite nejakých revolucionárskych študentov? Čo? No tak dobre. Tak sa ich stráňte. Lebo v slepej vášni vlasti ju nakoniec povedú do záhuby. Takže... No, tak.
Toto bolo z čoho? Ruské denníky. Ruské denníky. Ruské denníky. No tak no, tak z rýchlovarnej kanvice. Čo, aká nakladačka? Aká nakladačka? No, ideme ďalej, tak koho tuto tiež v prvom rade? Tuto mladý muž nie, no tak to, čo? Nechce sa mi tam chodiť on dozadu. No? Mikrovlnka. Ale prestaňte už s výrobkami, Bože môj, čo sa zblázili všetci, alebo čo? Neboj sa, ja ho spracujem. Ne. No, rozvítuje to, prosím, ponamáhajte mozog. Manželka. No tak niečo o nej, Bože. Na Vianoce niečo, čo bolo niečo romantické, alebo ne, na Silvestra. Čo, niečo, poďme ako zo života. Úžasný sex. Hovorí, že o tom nič nevie. Tak počkaj, tak dáme počkaj, to počkaj, už to mám. Máš to? Poď, mám. Úžasný sex. Úžasný sex. Áno, áno, týchto posledných pár mesiacov bolo najkrajším obdobím môjho života. S vami sa konečne cítim ako žena. Môžem rozbaliť ten darček? Bože, čo to je? Kožuch? Kožuch! Kúpil mi kožuch! Ja som v živote taký krásny kožuch nevidela. Ten je nádherný, ten musel stať aj 4 tisíc, čo? Určite 5. Nie, ja som počula, že 10! 10! Drahý môj, ale ja nemôžem mať kožuch, čo stojí 10 tisíc. Tak čo teraz s ním? Mám ho vrátiť? No. Tak to zas nie je. To zas nie je. Môj drahý. Že do záložne? No v žiadnom prípade. V žiadnom prípade. Však môj muž by mi to nedovolil. No, toto bolo z čoho? Toto bolo z hotelu Bristol. Hotel Bristol. No, ostaneme v prvom rade, nie? Jak ne, čo ne? No, niečo, no tak... Včera som sa vrátila z dovolenky. A kde ste boli? Na rozvitá veta. Vrátila som sa z dovolenky. Bola som v Egypte a ja neviem... Na Malých divách. A ešte aj tam. No, tak bola som z dovolenky na Malých divách. No. Stretla som tam nádherného malé divčana, ktorý... To nie? Magi klame, lebo my sme spolu z domova dôchodcov. Však my sme spolu v domove dôchodcov. Čo? Magi, počúvaj ma. Počúvaj ma. Ja myslím, že som zaznamenala veľký úspech. Chceš počuť? Že ne? Tak počúvaj. Tak, vošla som ti do spoločenskej miestnosti, vieš? Všetky takéto babky. Tam vyšívali gobelíny. Tvárili sa, že ma nevidia. A v tej chvíli, vieš, kto vošiel? Jak sa volá tvoj muž? A v tej chvíli vošiel Jožko. Tak reagoval trošičku čudne, vieš, keď som mu začala do uši recitovať jednu z tých mojich odvážnych básní. Najprv sa, vieš, zakoktal, potom úplne stratil reč, potom začal slintať, potom úplne ako začal sťažka dýchať, že... A v tej chvíli, vieš, kto vošiel? Vojáčiková a povedala, že musíme zavolať sanitku, lebo Jožko asi dostal infarkt. No ja teda, vieš čo, ja som netušila, že dokážem na ľudí až takto zapôsobiť. Ale keby si to videla, ty oči s tlpkom, celý bol hotový. Normálne ho vystrelo. Dena Studenková.